Po mene Otca i Syna i Svätého Ducha, Kristus posredí nás. Milovaní v Kristu, Otče, bratia, sestry, i minulý týždeň, ale aj teraz s vašim Otcom duchovným bolo oznamené, že to bude veľké finále, alebo teda 8. a zároveň taká v tejto téme posledná naša beseda o ikonách na vašom ikonostáse. No a oznamené bolo, tá reklama bola na to, že dnes si povieme čosi o ikone, ktorá sa nachádza v centre sviatočného rádu, to je o ikone tajomnej večere. No a naše besedy uzatvoríme ikonou, ktorá síce nie je na ikonostase. Vy máte teda ikonu vzkriesenia Krista v oltárnej časti. No a ešte do vášho chrámu pribudne ešte jedna, ale k tomu o čosi neskôr. Takže začali by sme dnes teda ikonou, ktorá sa na ikonostásoch nachádza nad priestorom cárskych dverí, a to je ikonou tajomnej večere. V skutku je treba povedať hneď, že udalosti toho Veľkého týždňa, aj preto sa tak nazýva Veľký týždeň, majú ohromný, veľký, významný, nenahraditeľný význam teda pre človeka. Kristus v nich uskutočnil v týchto dňoch tie svoje najväčšie a najslavnejšie, možno povedať, spasiteľné skutky, a tak počnúť tým pondelkom a končiac možno tou pokojnou sobotou predznamenal tú najväčšiu radosť, ktorú vôbec môžeme my, kresťania, mať, a to svoje svetlé vzkriesenie. Predchádza mu však udalosť, ktorá je nemenej významná, pretože, tak ako sa dozvedáme z Evanielií, ustanovuje Kristus pred svojou dobrovoľnou smrťou na kríži a vzkriesením tú najpodstatnejšiu, aby som povedal takú najhlavnejšiu svätú tajinu, alebo tajinu nad všetkými tajinami, a to je Eucharistia. Prostredníctvom Eucharistie sa so živým Kristom stretávame do dnešných dní a budeme sa stretávať do toho posledného, kedy príde posúdiť tento svet. A preto aj ako vás už neraz Otec duchovný vyzval, je veľmi dobre počúvnuť hlas cirkvi a snažiť sa o čo najčastejšie pričaštenie, čo najčastejšie príjmanie tej najsvätejšej krvi, najčistejšieho tela nášho Spasiteľa Isusa Krista. No a práve udalosť Veľkého štvrtku, kde si spomíname na viaceré okolnosti zo života a tej histórie Krista a apoštolov, máme tu spomienku práve na tajomnú večeru, máme tu spomienku na umytie nôh svätým apoštolom, máme tu spomienku na modlitbu v Getsemanskej záhrade, ikonograficky veľmi často sa nadpisuje slovkom agonia. No a potom udalosť, ktorá
bola veľmi potrebná pre všetky tie nadchádzajúce, a to je Judášova zrada, ten bosk a uväznenie alebo zlapanie Isusa Krista v Getsemanskej záhrade. To všetko my si v bohoslúžbách cez bohoslúžobné texty pripomíname v tzv. Veľký štvrtok. No a každá tá udalosť samozrejme má aj svoje ikonografické znázornenie. My dnes si pozrieme bližšie ikonu tajomnej večere. Hovorím, že je tajomná, pretože sa na nej uskutočnilo obrovské tajomstvo. Nie je tajná, alebo posledná. Hoci častokrát aj z iného prostredia počujeme o akejsi poslednej večeri, alebo nejakej v zlom preklade tajnej. Vôbec nebola tajná a vôbec nebola posledná. Po vzkriesení vidíme, že Kristus s učeníkmi ešte aj bude aj jesť, aby im ukázal, že nie je nejaký len duch, ktorý chodí cez zatvorené dvere. Si často spomíname na to evanjelium, kde dajte mi a zjedol s nimi rybu a ešte aj med. Čiže aj nadpis ikony, tak ako ho máte na ikonostase, o dipnos, o mystikos, je práve označenie mystické, hej, že tajomstvo, hej, mystikos. Čiže je to tajomná večera. Udialo sa na nej obrovské tajomstvo. Kristus totiž ustanovuje na večeri práve Eucharistiu a preto aj ikonografia tejto udalosti môže mať, tak by som povedal, dva základné varianty, a to buď bude tak, ako máte vy na ikonostase, ikona večere, teda historickej udalosti, alebo to bude ikona Eucharistie, ktorá bude takto aj nadpísaná. Po prípade tam budú aj tie evanjeliové texty. Príjmite, jedzte, toto je telo moje, príjmite, píte, toto je moja krv, hej, čiže píte od nej všetci. A táto ikona toho príjmania apoštolov v starobilých chrámoch sa nachádza v oltárnej časti. Kto bol v nejakom monastieri alebo v nejakom staršom chráme, vie, že oltárna časť má zobrazenie po stranách v tom základnom svojom spodnom rade svetiteľov, čiže biskupov, častokrát tých, ktorí mali súvislosť s Eucharistiou alebo so svetou liturgiou, čiže Vasil Veľký, Jan Zlatoustý a podobne. A nad ním je potom v ďalšom rade zobrazené práve príjmanie apoštolov, kde Kristus na jednu stranu rozdáva svoje telo, na druhú stranu, teda z čaše, rozdáva svoju krv. Tu však nad carskými dverami, daj Bože, že by tu potom nejaké boli, momentálne je priestor prázdny, ale nad carskými dverami alebo nad tým priestorom carských dverí vy máte teda ikonu tej, tak povedať, historickej udalosti, tej tajomnej večere, kde samozrejme sa ikonopisty vždy snažia o zobrazenie také, ako vyplýva zo slov Evanjelia, to jest s 12 apoštolmi, ktorí reálne tejto historickej udalosti sa zúčastnili. Pri tej inej ikone alebo tom inom variante sa Judáš Iškariotský nahrádza apoštolom Pavlom, ktorý dokonca je prvý medzi príjmajúcimi na ikone Eucharistie, čiže Peter a Pavol sú po stranách príjmajúci telo a príjmajúci krv od Isusa Krista. No a tak, ako nám aj Evanjelium popisuje, v centre, alebo teda v pozornosti tejto
večere je samotný Spasiteľ, ktorý častokrát na ikone drží už vo svojej ruke zvitok ako symbol naplnenia všetkých proroctiev. Žehná samozrejme, čo je už mnou častokrát vysvetlené, že nič sa nedieje bez toho požehnania, či už v našom ľudskom živote, ale aj samotný Kristus vždy zdôrazňoval, že prišiel naplniť tú otcovú vôľu, čiže žiada si neustále o požehnanie a takisto aj my vidíme v tej historickej udalosti, že on požehnáva dary, ktoré potom budú nám, verným, slúžiť ako eucharistický pokrm. Najbližšie ku Kristovi je podľa slov Evanjelia Ján, jeho milovaný učeník, ktorý často aj sa zobrazuje veľmi tak sklonený smerom ku hrudi, kde, tak ako píše Evanjelium, že vozle žáše, čiže si zaľahol na Kristovú hruď. A my vieme, že tam dochádza medzi nimi aj práve k tomu dialogu o človeku, o učeníkovi, ktorý nakoniec Krista teda zradí a predá ho tým kňazom, archierejom a ich vojakom, ich sluhom. Samozrejme, to stolovanie, ktoré dnes predstavuje ikona tej tajomnej večere, nie je úplne v zhode s historickou epochou alebo dobou, v ktorej sa tajomná večera odohrávala, pretože my nielen z Evanjelií, ale aj z iných historických prameňov vieme, že sa stolovalo spôsobom takého akoby ležania popri prestretom nejakom takom nadstavci alebo vyvýšenom mieste, kde boli poukladané pokrmy a ľudia si ako keby okolo tohto pozdvihnutého miesta doslova až ľahli. Vy to môžete vidieť v hociktorom nejakom filme, kde je o Ríme, hej, tom starovekom, starobilom nejaký proste, či dokument, alebo film, ktorý odráža túto dobu, je tam ležia a jedia hrozno a tam majú proste služobníctvo, že tieto scény sú naozaj historicky pravdivé, neexistovali, lebo neboli používané k stolovaniu nejaké také vysoké stoly so stoličkami, ako ich máme my dnes, ale tak ako som sa dočítal, aby neprišlo a nebolo nejakým spôsobom veľmi tak na škodu veriacemu človeku, že čo to tam oni tak sú takí rozležaní dookola celého toho všetkého, tak veľmi skoro sa ikona tajomnej večere píše práve tak, že sedia, hej, ako keby na vyvýšenom mieste v nejakých takých stolcoch pri takom vyššom stole, na ktorom sú prestreté pokrmy. No a keď už o tých pokrmoch hovorím, tak veľmi často v súlade s Evanjeliom sú tam, teda je tam ten kvasený chlieb, sú tam rozličné byliny, ktoré Židia na paschálne teda svoje stolovanie používali. Nie je tam žiadne mäso ani podobné. Niekedy ikonopisci môžu dať, že tam mohla byť aj ryba alebo podobne, ale to nepatrilo ku tomu tradičnému stolovaniu paschálnemu. Oni teda v židovskom stolovaní, vy viete, že sa obetoval jednoročný baránok, takže to všetko je súčasť tej židovskej tradície. Na ikonu Eucharistie už baránok alebo na ikone tajomnej večere nebude zobrazený, pretože je tu iný paschálny baránok, ktorý sa bude onedlho viesť na zabitie podľa slov proroka Izaiáša, samotný Kristus, ktorý touto svojou
možno povedať pre nás poslednou krvavou obetou, ukončí obdobie všetkých týchto starozákonných obiet a nastane jedna jediná pravá skutočná obeta, a to obeta eucharistická, ktorú dodnes teda vykonáva kňaz počas teda svätej liturgie. Alebo možno tak lepšie povedať, vykonáva samotný Boh prostredníctvom kňaza ako prostredníka počas teda svätej liturgie. Samozrejme, bolo by možné o každej jednej osobe, ktorá je na ikone, hovoriť, ktorý konkrétne je to z tých apoštolov. Od tých najstarších, Peter je hneď po pravici Christovej, za Jánom je Andrej prvozvaný a tak ďalej, ale to, čo si môžete ako človek, ktorý je laik, pozrie na ikonu tajomnej večere, je, že všetci zúčastnení majú svetožiaru až na jedného, a to práve je apoštol teda Judáš, ktorý po uskutočnení tejto večere odchádza a privádza do Getsemanskej záhrady protivníkov, nepriateľov Kristových, ktorí ho teda zajmu, a postupne prejde všetkými tými príkoriami cez archierejov Piláta až po Golgotu. V súlade s evanjeliom siaha po skivu chleba, ide si ju omočiť do toho solila, do tej solničky, tak, aby tie slova, ktoré povedal Kristus apoštolovi Jánovi, že to je ten, ktorý teda si so mnou omočí chlieb v tom solile, tej solničke, v soli, ten je, ktorý ma záprie. Keď sa pozriete na svätých apoštolov, sami vidíte, že niektorí rozprávajú medzi sebou, sú v takom vzrušení, lebo zvesť o tom, že jeden záprie, vyvolal samozrejme medzi apoštolmi takýto nepokoj. Chceli vedieť, kto konkrétne bude tým, čo Krista zradí. Kristus nepovedal, nevyslovil jeho meno, označil ho tak, že sám sa potom Judáš ako keby prezradil, že to je on, ktorý, ten učeník, ktorý zradí. Veľmi zaujímavou spomienkou pre mňa v súvislosti s ikonou tajomnej večere, alebo lepšie povedané s tou ikonou Eucharistie, je návšteva jedného starobilého, veľmi starobilého monastiera v súčasnom Srbsku, v dedinke Drača, kde v oltárnej časti je veľmi stará freska príjmajúcich apoštolov, a tam ikonopisec v duchu aj tej byzantskej tradície, ktorú prijal Balkán, zobrazil medzi 12 apoštolmi ako posledného Judáša, ktorý vypľúva, doslova odhadzuje kúsok eucharistického chleba, ktorý predtým od Krista dostal. On ho mohol prijať fyzickým spôsobom, ale jeho srdce Eucharistiu neprijalo. A to ikonopisec takto nádherne zobrazil, že sa otáča preč, všetci sú nasmerovaní smerom ku Kristovi. Prví dvaja samozrejme majú sklonené ruky, ktorí príjmajú, či už šaše, alebo teda eucharistický chlieb. A on posledný v rade, otočený smerom preč od všetkých, vypľúva, vyhadzuje preč od seba tento eucharistický chlieb a dokonca na ľavom pleci sa mu uhniezďuje, zobrazil ikonopisec tú temnú postavu malého takého démona, ktorý mu takýmto spôsobom radí,
aby zavrhol Isusa Krista. Tento zápas, samozrejme, anjela a démona prebieha v našom živote každodenne, keď sa rozhodujeme, či budeme konať v súlade s Božou vôľou alebo v súlade s našou vôľou. Ja to vždy tak hovorím, že buď budeme totožní vôli, alebo budeme totožní svoj vôli. A vtedy nastáva aj v našom živote zvyčajne veľký problém. Minulú nedeľu tu zaznela otázka ohľadne tej svetožiary, že raz ju apoštoli majú, raz ju nemajú. Ja by som sa chcel teda k tomu vrátiť. Ja som to sľúbil, že to bude práve pri tom, keď budem hovoriť o ikone tajomnej večere, pretože keď si všimnete, či je to na ikone uspenia, či je to na ikone voznesenia, sošestvia, čiže tých aj preobraženia, apoštoli, ktorí sú tam zobrazení, nemajú napísanú svetožiaru. Na ikone tajomnej večere svetožiaru napísanú majú. Sú samozrejme aj ikony tajomnej večere, kde apoštoli vôbec nemajú svetožiaru. Potom identifikovať Judáša je trošku ťažšie, aj keď teda vždy bude sa zohýnať na ten stôl a chytať tú skivu chleba. Po prípade je ešte taká jedna zaujímavosť ikonopisecká. Tvár človeka sa zvyčajne zobrazuje, aj keď je z profilu tak mierne natočená, aby boli obidve oči napísané, pričom Judáš bude z úplného profilu, čiže budete vidieť len jedno oko, nos, proste tú siluetu tváre. Čiže aj toto je možné dodržať takýto spôsob písania tváre u apoštola Judáša, že bude len úplne z profilu, ale zvyčajne naozaj nadhnutý nad stolom a chytajúci chlieb, ktorý si chce omočiť teda v tej soli. K tej svetožiare toľko, že je tu, a dočítal som sa to v podstate práve pri výklade na ikonu vzkriesenia Isusa Krista, že ak by chcel byť ikonopisec nejakým spôsobom úplne historicky presný, tak svetožiaru by mal písať napríklad svätým apoštolom až po zostúpení Svätého Ducha, kedy sa završilo kompletne celé to dielo. Kristus, teda božstvo a človečenstvo, vznieslo sa na nebesa, čiže ľudstvo má prístup do nebeského kráľovstva, prichádza Svätý Duch, zostupuje, ktorý dáva plnosť darov. Preto aj nasledná nedeľa po sošeství je nedeľa všich sviatých, lebo čo cirkev rodí? Rodí svätých. Takže hneď aj v tom bohoslužobnom živote tam máme po sviatku zostúpenia Svätého Ducha produkt Svätého Ducha, to je svetosť, ktorú my môžeme, ako mnohí svetci hovoria, čo je náš život? Sťažanie ducha. Čiže my ho chceme získať, my chceme vlastne prostredníctvom Svätého Ducha získať svetosť. Takže aj to môžeme povedať, že ikonografia by mala byť, keby chcela byť v tomto úplne presná, tak až po sošeství Svätého Ducha by sa mali písať svetožiari. Ale my vieme, že ikona nie je len tá, ktorá chce niečo úplne konkrétne, historicky presne podať, ale že tu je niečo, čo aj nám zvýrazňuje nejakú teológiu, nejaký cieľ, nejaký zmysel. A preto častokrát aj starozákonné postavy, ktoré sú v nejakých dejových linkách, to znamená, že treba Abraham obetuje Izáka, no samozrejme ešte neprešiel bránou telesnej smrti, ešte ani Kristus neprešiel smrťou, vzkriesením a napriek tomu už na ikone budeme mať svetožiaru. Pretože ide práve o to, aby my sme z ikony boli povolávaní k svetosti. Takže vôbec svetožiara nie je na škodu, hoci možno historicky by sme mohli povedať, že ešte tam nepatrí. Nie, ikonografia nám neustále ponúka tú možnosť pričleniť sa k tomu liku sviatých, k tomu zboru svätých, a preto nás aj ikonopisec takýmto spôsobom nevydeľuje z tohto posolstva cirkvi. Preto, či je ikona tajomnej večere s apoštolmi, so svetožiarou, tak budeme môcť povedať, že tá historicky to ako si presne ten ikonopisec urobil. A aj také sú.
Ale väčšina ikon tajomnej večere, všetci okrem Judáša budú mať svetožiar, aby sme si uvedomili, stotožníš svoju vôľu. To je to najlepšie na ceste k svetosti. No nestotožníš, nepríjmeš, tak povediac, odhodíš, hej, zahodíš ten dar, ktorý si dostal, tak ako Judáš. No žiaľ, k svetosti nevedie. Veľmi často ikonopisci robia takú možno zaujímavosť, že na niektorých ikonách len niekto bude mať svetožiaru, tak, jak je to napríklad na ikone Voznesenia, apoštoli nemajú, ale Bohorodička má. Na Uspení apoštoli nemajú a Bohorodička má. Je ako keby chceli centralizovať tú pozornosť na nejakú osobu. Aj v nasledujúcej ikone Kristovho vzkriesenia tiež uvidíte, že je tam takáto nejaká historická možno nepresnosť, ale nie je to nepresnosť teologická. Práve naopak. O ikone tajomnej večere môžeme povedať len toľko, že tým, že sa udiala v tej sionskej dvorane, v tej hornej miestnosti, ako píše Evangelium, tak máme žiadne prvky nejakého vonkajšieho prostredia, hej, máme podlahu, hej, máme tie budovy alebo kraje budov. Žiaľ, kvôli nemožnosti vám tu dať celú ikonu, chýba na vašom ikonostase ten červený plát, ktorý ide cez celú hornú časť ikony, no ale keďže sme to chceli prispôsobiť výške, tak ten konkrétny detail na tejto ikone chýba. Hej, aj nadpis som posúval smerom dolu, aby len nám to nejako vyšlo, čo sa týka výšky samotnej ikony. Čiže aj ten detail, hej, nad ikonou tajomnej večere častokrát sa nachádza to červené plátno, ktoré symbolizuje, alebo teda ktoré poukazuje, že udalosť sa odohráva vo vnútri, čiže nie niekde vonku. K tejto ikone tajomnej večere si myslím, že to bude postačovať. Veľmi rád teda pomaličky prejdem k tej druhej, završujúcej celú tú našu 8-dielnú besedu na sviatky alebo na ikony sviatkov. Ja som veľmi rád, že vy tú ikonu vzkriesenia už v chráme máte. Tiež je tak urobená, že niektoré detaily tam nie sú, ale zase sú niektoré, ktoré nemám na ikone, ktorú som vám priniesol. Ja si ju teraz zoberiem. Tak, poslednou ikonou, ktorú v rámci toho 8-dielného cyklu prednášok o ikonách sviatkov, o ktorej teda budem hovoriť, je ikona vzkriesenia. Budem ju držať v rukách, skúsim nejakým spôsobom postupne objasniť detaily, ktoré na nej sa nachádzajú. Vždy pri každej ikone sviatku som sa snažil priviesť stropar, tak aj tu začnem z vesela. Christos voskrese, i z mŕtvych smrťu smrť poprav, i sušťím vo hrobých život daroval. Myslím si, že keď už tieto slova počujeme, tak vieme, že sme prešli ťažké obdobie pôstu a prichádza prirodzene aj fyzická, aj duchovná radosť, že teda sme sa s Božou pomocou dožili tohto veľkého, významného a svetlého sviatku. Preto aj samotná ikona sviatku, keď na ňu pozrieme, tak zobrazuje obrovskú radosť. V centre stojí Kristus, ale to všetko si povieme postupne. Prečo hovoríme o ikone vzkriesenia, keď moment vzkriesenia vlastne nikto nevidel? To je ešte prvá taká otázka, ktorú by som rád objasnil. Tak ako narodenie Krista nezobrazujeme moment rodenia, ale na ikone narodenia Krista už máme scénu po samotnom narodení, tak by možno povedať aj Evanjelia nám
mlčia o momente vzkriesenia. My nevieme ani hodinu, ani máme nejaké časové údaje, že utru hlbokú, čiže keď ešte také bolo hlboké ráno, čiže nejak končila noc a ešte len kde si tam ďaleko vykúkalo nejaké slniečko, prvý lučík, sa ženy prišli pozrieť k hrobu, alebo teda prišli pomazať telo Krista, ženy mironosice, a už našli hrob otvorený, anjel im zvestuje, že Kristus vstal z mŕtvych. Teraz, keď ho Nikodém s Jozefom Arimatejským v spoločnosti, teda žien, ktoré videli, kde ho pochovali, tak odvtedy teda nikto pri Kristovi nebol, čo znamená, že naozaj my nielen z písma svätého, ale z tradície nepoznáme presný moment vzkriesenia Isusa Krista a preto sa v pravoslavnej ikonografii moment vzkriesenia nezobrazuje. Keď zoberiem nejakú takú históriu zobrazovania tohto sviatku, tak spočiatku to bolo najmä symbolické znázornenie proroka Jonáša, ktorého veľryba, alebo ten morský zvír, vypľúva celého nepoškodeného živého na breh mora, čo aj sám Kristus povedal, že to je to, že príde to Jonášovo znamenie. Hovoril o Jonášovom znamení. On hovoril práve o svojej smrti a trojdňovom prebývaní v hrobe a vzkriesení. A tak aj prvé, tie najranejšie zobrazenia toho akoby sviatku, alebo teda tej udalosti, poslúžil tento starozákonný obraz. Potom, niekde od toho 3. a 4. storočia, však začína sa nám zobrazovať udalosť, ktorá je prvá po vzkriesení. A dodnes máme staré byzantské ikóny žien, mironosic pri prázdnom hrobe, kde sú tie poviadla, v ktorých bol Kristus obvitý. Tá prikryvka hlavy je vedľa, tých všetkých povíjadel, tak ako presne, jak to opisuje písmo sväté, bude tam potom jeden anjel alebo dvaja anjeli, v súlade s evanjeliom. Čiže udalosť, ktorá nastala po. Taktiež ešte neskôr sa nám objavujú scény, a Kristus prichádza k učeníkom po vzkriesení. Tá ikona sa používa na Tomášovú nedeľu, čiže dverem zakľúčenú, vošiel si a celý ten sviatok sa vlastne, alebo celá tá ikona je výsledkom evanjeliovej zvesti. Ešte by som povedal, v tom istom nejakom období toho 5. 6. možno trošku neskoršieho storočia objavuje sa nám ikona, kedy sa Kristus zjavuje Marie Magdaléne v sade. To sú všetko ikony, ktoré sú podložené na evanjeliovej zvesti. Avšak od 6. storočia sa nám zobrazuje jedna scéna, ktorá síce nie je opísaná konkrétne v evanjeliách, ale o tom, že Kristus zostúpi do podsvetia a že oslobodí duše zosnulých spravodlivých a že sa to udeje v deň pokojný, teda sobotný, nám svedčí tak starozákonné predobrazy, ako aj napríklad apoštol Pavol vo svojom liste, kde hovorí dokonca, že Kristus bude kázať v tomto podsvetí. No a potom máme rôzne rano kresťanské diela, ktoré sa veľmi tejto problematike venujú. A môžem spomenúť napríklad Melitona zo Sart, ktorý sa tomu venuje, Eusebios Alexandrijský sa tomu venuje, Hippolyt Rímsky a Ambroz Milánsky. Proste mnohí cirkevní spisovatelia sa tejto téme venujú a aj neskorší samozrejme. Je to teda téma zostúpenia Isusa Krista do podsvetia. A táto udalosť najvystižnejšia, alebo teda najpresnejšie bola opísaná v apokryfnom evanjeliu Nikodima, ktoré
biblisti datujú niekde do 2. storočia, maximálne nejaké úpravy mohli prebehnúť ešte v 4. storočí, kde sa dozvedáme, že car slávy, teda Kristus, vstupuje s ohromnou silou do podsvetia, kde spútava démona, ničí branu pekelnú, však aj sám Kristus hovorí v súvislosti s cirkvou, že ju osnova ani brány pekelné ju nepremôžu, a vyvádza duše zosnulých spravodlivých z podsvetia. A práve na základe nielen tohto teda apokryfného evanjelia Nikodémovho, ale aj spomínaných diel a ďalších významnejších cirkevných spisovateľov sa vyvinula ikonografia už od toho 6. storočia zostúpenia Isusa Krista do adu, do pekla alebo do podsvetia. Keďže však spojitosť toho zostúpenia a vyvedenia duši zosnulých, spravodlivých a téma vzkriesenia sú úplne bytostne prepojené, preto nie sa čo čudovať, že hneď veľmi skoro ten nadpis, zostúpenie do pekla alebo do adu, neviem presne, ako sa v gréčtine povie, to zostúpenie. Kathodos, presne. Tak nahradil termín anastasis, to znamená vzkriesenie. Aby už sme sa zbytočne nevenovali myšlienke inej, ako tej, ktorá zaraz nastane. My keď si čítame bohoslužobné texty, stačí len v sobotu večer keď je, o ktorých, alebo texty Veľkej soboty, my zistíme, že skoro není bohoslužobná stichyra, ktorá by v súvislosti so zostúpením do adu neprešla rovno o pár slov ku vzkrieseniu. Nedá jedno bez druhého, nejde ako keby byť. Takže táto ikona poslúži a poslúžila v tom bohoslužobnom liturgickom v živote cirkvi ako ikona, ktorá sa používa nielen akoby na Veľkú sobotu, ale práve v deň svetlého Kristovho vzkriesenia. V centre tejto ikony je Kristus, pretože bez neho, bez jeho vykupiteľského diela by toto završenie nemohlo nastať. Čiže nik iný nemôže byť v centre tejto ikony ako samotný Spasiteľ. To, čo si treba povšimnúť, a začnem tak postupne s jeho vlastne, ako keby s jeho postavou, je, že už nie je potrebné zobrazenie dvojdielného červeno-modrého rucha, pretože opätovne sa vraciame presne k tým istým zobrazeniam, ako bolo preobraženie alebo voznesenie, čiže preobrazenie alebo teda znesenie sa na nebo Krista, už sa píše v sláve, čo je znázornené tou mandorlou opätovne. Vidíte, modro odstupňovaná farba od najtemnejšej, najtmavšej po najsvetlejšiu. Detailom však tu je, že v mandorle sa nachádzajú niekedy hviezdy, niekedy veľa lúčov, ktoré žiaria, pretože slnko spravodlivosti vstupuje do temnoty. Takže ešte je tu také zvýraznenie toho tej božskej slávy, ktorá zažiari pre všetkých, čo sa nachádzajú v podsvetí. Kristovo rucho sa teda píše buď úplne biele, žiariace, alebo v kombinácii nejaká taká zlatistá, proste musí byť, alebo je svetle. Čiže to rucho Kristovo je svetle. Samozrejme, ako na každej jednej ikone Krista je tu svetožiara, teda nimbus, v ktorom je vpísaný kríž, písmena on, čiže as jesum, som, to všetko, a nadpis samozrejme Isus Kristus, to všetko nám dáva jasne vedieť, že v centre ikony je samotný Spasiteľ. Teraz ešte jeden malý detail pri ruchu. Tu síce na tej ikone, ktorú držím, nie je to veľmi vidno, ale na ikone, ktorú máte v oltári, všimnite si vrch jeho rucha.
Skoro ako krydlo má tam vzadu, hej, letí. Dynamika sa tým ukazuje. To znamená, že samotné rucho spasiteľovo nenesie prvky, že je nejak len tak akože na ňom zvesené, čiže niečo statické, ale práve naopak je tu obrovská dynamika. Prečo? Pretože on nezostupuje do podsvetia preto, aby ho podsvetie zviazalo. Aby tam zostal. Tak ako všetci dovtedy. On tam dlho nebude. On tam prišiel, aby ad mocou vyplienil. Zničil. A preto prichádza ako víťaz, nie ako porazený. Áno, my vieme, že on skutočne zomrel. My aj to dokonca tak krásne vo všelijakých tých našich stichírach o tom hovoríme. Hej, že ploti ju usnú. Áno, ale tak ako nás učí naša cirkev, jeho božská prirodzenosť neustále je spojená i s telom, ktoré otec sa to modlí, jak začína liturgiu. Vo hrobi plocky, vo adi, že zdušejú ako Boh, v raji, že s razbojníkom. Čiže on bol telesne tam, v hrobe, ale dušou zostupuje do pekla, ale jeho božská prirodzenosť neustále je spojená i s telom, čo je v hrobe, i s dušou, čo vchádza do podsvetia. Práve tá jeho moc sa znázorňuje to, že on prichádza ako víťaz. On neprichádza tam, tak povedať, bez zbrane, a to je vyjadrené tou dynamikou jeho rucha. Na mnohých ikonách, keď si všimnete proste rucho Kristovo na ikone vzkriesenia, tak bude mať ako keby na ňo fúkal obrovský vietor. Hej, že mu to tam plapola kde si za chrbtom časť jeho rucha. No a tá zbraň, ktorú má, je tá, ktorú drží v ľavej ruke. Všimnite si, Kristus drží veľký kríž, ak náhodou, že nedrží obidvoch prarodičov alebo zvitok, ako je na ikone v oltári, tak keby bola vyššia, tak nad hlavou bude mať anielov, čo držia kríž, ale tu tiež kvôli výške trebalo prispôsobiť, že je tu len detail ikony, nie celá. Drží kríž, ktorý práve na tej ikone, čo mám v rukách, siaha až ku postave, ktorá je pod nohami Kristovými, čo je symbolické znázornenie toho démona, toho vládcu podsvetia, ktorý je tam spútaný, a ten kríž vlastne mu smeruje priamo ako na telo, na hlavu. Do zatýlku dokonca, keď to tak úplne pozriem. Predpokladám, že potom, keď vám ju odovzdám, tak si môžete popozerať každý bližšie, lebo je to pomerne tmavé. Isus Kristus tým, že prichádza zlomiť bránu pekelnú, zobrazuje sa pod nohami práve takéto dve dosky, ktoré sú zvyčajne už aj tak akoby prekrížené, pretože krížom prichádza zničiť. Je to lepšie viditeľné na tej ikone, čo máte v oltári, ale aj tu trčia spod nôh teda tieto dve veraje, alebo tie dvere, časti dverí podsvetia, ktoré teda Kristus prichádza zlomiť. My, čo sa týka Isusa Krista, teda k jeho rukám sa dostanem a to bude taká zvláštnosť, teda môže, tak ako na tejto ikone, držať v ľavej ruke kríž, ktorý nie je teda už žiadnou potúpou ani hanbou, práve naopak zbraňou, ktorou premohol smrť, smrťu smrť poprav. No a v svojej pravej ruke drží praotca Adama. To znamená ďalšími postavami, ktoré nevyhnutne nájdeme na ikone zostúpenia do podsvetia, do ádu, alebo teda vzkriesenia, sú naši prarodičia Adam s Evou. Teraz sa im povenujeme. Tiež je tu jeden taký detail, čo si myslím, že si takmer nikto nevšimne na ikone. Kristus teda v plný dynamiky prichádza a chytí Adama. A teraz si predstavte, ako idú dvaja horolezci a jeden chce spadnúť dolu, tak ten druhý mu dáva ruku. Tak keď ten, ktorý padá, není aktívny, tak ten horný sa môže zblázniť a ho nevyťahne, pretože jednoducho to nie je možné v ľudských silách. To znamená, že keď si predstavíte tie dve ruky na skále, ktoré jeden drží toho druhého, čo tam padá,
tak aj ten spodný sa drží, tak sa drží, že ani nepustí chodby, čo bolo, lebo mu hrozí smrť. Všimnite si, akú má tu Adam ruku. Kristus ho drží v podstate za zápästie a jeho ruka je ako keby tak spustená, taká mľandráva. Nič, žiaden pohyb. Nič, že by sa chcel nechať vyťahnuť. A to je samozrejme nesprávna interpretácia. On veľmi túži potom, aby ho Kristus vyťahol, čo poukazuje práve pravou rukou na Krista. To, že nový Adam prichádza po toho starého. Ale to, že sa znázorňuje na každej jednej ikone, tá ruka taká zvesená je, že dielo spásy, alebo teda to vzkriesenie pre človeka, nie je v moci človeka. Je v moci Isusa Krista. Čiže nie je možné, aby my sme sa pričinili o svoje vzkriesenie. My máme život prežiť samozrejme v súlade s evanjeliom, s Božími prikázaniami. To všetko, čo vy už 100-krát ste počuli, čo máme robiť, aby sme došli k spáse. Ale vzkriesenie nie je v našej moci. Boh nás vzkriesi. A vzkriesi nás buď k večnému utrpeniu, alebo k večnému prebývaniu spolu s ním v Božom kráľovstve. Takže to označuje tá ruka, ktorá ako si je neaktívna voči Kristovi, ale to je práve len to, že vzkriesenie patrí Bohu. To je ten, ktorý naše vzkriesenie uskutoční. Nie my nejakým spôsobom k tomu neprispejeme, k tomu vzkrieseniu. To, či nás vzkriesí k večnému životu alebo k zatrateniu, na tom už máme mať ľavý podiel. Máme slobodnú voľu a môžeme sa rozhodnúť. Áno, nie. Práva, ľava. Stále sa môžeme rozhodnúť. Obidvaja prarodičia vychádzajú z hrobov. Čiže sú tu ešte, okrem toho, že tu je podsvete, samotní prarodičia ešte majú aj napísané, nakreslené hroby. To je práve ten úbohý stav celého ľudstva, hriešny, že sme sa vlastne dostali do moci smrti práve priestupkom našich prarodičov. To je práve to, že odtiaľ až odtiaľ ich musel Kristus vyťahnuť. Eva zvyčajne, keď nie obidvoma rukami poukazuje na Krista, môže byť samozrejme, že podáva Kristovi ruku, alebo teda Kristus aj vyťahuje aj Evu, keď má v rukách obidvoch prarodičov. To, čo chýba, taký detailik na tejto ikone, ho máte tu. Ruku má teda, na tej oltárnej, vidíte ich pekne, krásne ťaha obidvoch. A aj tu má Kristus ruky aktívne, ale prarodičia len tak, ako keby mu ich podávajú a no už rob, čo chceš. Že je to taká akoby pasivita. Má zakrytú ruku svojim odevom ako symbol, že práve rukou siahla po to zakázané ovocie a svojou neposlušnosťou teda priviedla, alebo tak povediac, započala hriech a teda neposlušnosť. Čiže môže mať jednu ruku zakrytú, práve akoby symbol toho jej pádu, že odtrhla rukou teda to zakázané ovocie. Povšimnúť si treba na ikone vzkriesenia aj odev samotných prarodičov. Na tejto ikone, čo držím, je to tak, by som povedal, teologicky presnejšie ako na tej, čo máte v oltári, aj keď nie je to nesprávne ani tamto, pretože hlavne, čo týka rucha Adama, zvyčajne sa zobrazuje do takej sivastej, zelenkavej, možno trošku hnedastej farby, akoby farby nádeje na nový život. Ale v tých pôvodných byzantských ikonách mali prarodičia rucho spodné, obidvaja modré, ako ten znak, že boli stvorení samotným Bohom, čiže nemajú telesných rodičov. A keďže Eva bola vzatá z kosti a mäsa Adamovho, z rebra, tak má vrchný odev červený, čiže už je stvorená z Adama, čiže to je kosť od mojej kosti, krv z mojej krvi, či jak to tam je v písme svetom. No a Adam má svetlý ten nejaký odev vrchný,
častokrát aj úplne možno až biely, alebo taký sivastý, ktorý naznačuje, že on bol z prachu zeme vzatý, čiže ten vrchný odev je ako keby, že Boh ho stvoril teda z toho prachu zeme. Čiže môže mať takýto význam to rúcho prarodičov. To, čo si treba uvedomiť, je rúcho tej našej pramatky Evy. Keď si všimnete Bohorodičku a Evu, je to isté. Znamená vrchné červené a spodné je modré. Tak ako má Bohorodička. Pretože Bohorodička je vlastne nová Eva. Tak, jak som hovoril, tá stará Eva, ona neposlušnosťou počala jakby zlo, porodila smrť. Ale nová Eva poslušnosťou počala pre nás život. Porodila pre nás život. Takže rozdiel medzi Evou a Máriou samozrejme je evidentný, ale vidíte, taká ikonografická súvislosť, rucho Evy, pramatky, hoci s inou symbolikou, že červená je akože stvorená od Adama, modrá, že je stvorená Bohom, je teda totožná, tá farba je totožná s odevom presvätej Bohorodičky. To by bolo o Kristovi a prarodičoch. Kristus teda stojí na zlomených bránach Adu, pekla, ktorý je v ikonografii tej pôvodnej byzantskej znázornený akoby v útrobách dvoch skál, ktoré sa ťahnú až potom do hora, do centrálnej alebo do tej hornej časti ikony, a je zobrazovaný tou najtmavšou, teda čiernou farbou, v ktorej sa nachádza veľmi často spútaná osoba démona a rozličné polamané železné predmety, ako sú klince, tie visacie zámky, kľúče, všelijaké tie nastroje kovové, čo je vlastne len symbol toho, že moc diabla je premožená, moc smrti je zničená. Preto keď si čítame na Paschu slovo Jana Zlatoustého, až človeka až radosť objíme, kde je peklo tvoja sila, kde je smrť tvoj osteň, už nemáš nárok. Samozrejme, ako mnohí cirkevní otcovia hovoria, že Boh smrťou smrť poprav vyplynil ten ad. Neznamená však, že mu nemôžeme my dať vo svojom živote priestor. A žiaľ dávame. I tomu zlu, i tomu peklu v našom živote, tak povedať, i tým démonom. Nakoniec však stále môžeme práve prostredníctvom Kristovho vykupiteľného diela oslobodiť sa z týchto okov. Táto udalosť totiž je kozmická udalosť, kozmologická by sme mohli nazvať, týka sa všetkých. Mnohí tak hovoria, že po koho tam prišiel Kristus, len po tých, čo tam boli. Nie. To v našom živote častokrát my sme možno horšie, jak toto podsvetie, a Kristus vstupuje aj pre nás takto. Aj po nás takto príde a v podstate on prišiel, lebo je to nadčasová udalosť, len ešte my tam tak povedať chýbame. Ešte my si musíme prejsť celým tým svojim životom, aj tak povedať fyzicky zomrieť a počkať na jeho druhý slavný príchod. Častokrát sa ešte pri démonoch alebo pri tom démonovi spútanom zobrazujú anjeli, ktorí ho spútavajú, pretože Kristus je doprevádzaný anjelmi, často vidíme ich aj na ikone, vidíte aj vy na ikone tej, ktorú mám v rukách, že nad osobou Krista sú anjelské voje, ktoré sprevádzajú, sú v červených farbách, ako farba takého toho, že idú na vojnu, idú na zápas, idú na boj. A takisto aj anjeli po horných stranách, ktorí majú krásne prekryté ruky ako symbol tej oddanosti a služby, pokornosti voči samotnému Bohu. To je to platno, ktoré majú cez ruky. Čiže áno, prichádza Kristus, ničí bránu pekla, sputáva démona, vyťahuje z hrobov, až z hroba vyťahuje našich prarodičov. No a keďže aj to apokryfné evanjelium Nikodémovo spomína, že Kristus prichádza, aby oslobodil a vyviedol z adu duše starozákonných spravodlivých, tak sa vo veľkom počte, čo najväčšom, píšu na ikony po ľavej i po pravej strane a medzi nimi môžeme spozorovať a
hneď spoznať niekoľko najvýznamnejších postav tej starozákonnej histórie. No a tu je práve ten detail, o ktorom som chcel hovoriť, že aj tu ikonopisec nie každému tomu starozákonnému spravodlivému dal svetožiaru, len trom, to takýmto najvýznamnejším, aby sme si hneď všimli. Ináč by ich mali mať všetci, keď už poprieme ten historický moment, že ešte vzkresenie len o chvíľočku nastane, hej, časovo, len my nevieme presne kedy, a ešte nebolo ani to sošestvie Svätého Ducha. Ale koho tu teda máme? Samozrejme, tu máme predchodcu Kristovho, pretože keď spievame tropar Janovi Predtečovi, čo v ňom spievame? Že išiel a zostúpil a kázať aj do podsvetia, neišiel. Blahovistý išiel Boha aj do podsvetia, aj do ádu. Čiže je tu Jan Krstiteľ, predchodca Krista, nie len teda v počatí, v narodení, v smrti, hej, aj v zostúpení do ádu. Jedine, kde ho Kristus predbehne, je vzkriesenie a voznesenie. Ináč bol stále jeho predchodcom. Má v rukách zvitok, samozrejme ako symbol naplnených všetkých starozákonných proroctiev na osobe Krista. Za postavou Jana Krstiteľa badáme dvoch asi najvýznamnejších kráľov Izraela, to Davida a Šalamúna. David, samozrejme ten, ktorý je písaný ako starší muž, hej, so sivou bradou, a Šalamún ako by jeho syn, hoci sa tiež dožil požehnaného veku, sa píše ako teda v takom mladšom zobrazení. Ja samozrejme, keď už poznám aj tie ikony iných starozákonných postav, tak viem identifikovať aj skoro všetkých ostatných, ale za povšimnutie stojí ešte osoba prvého nespravodlivo zabitého človeka na tomto svete, a to je Abela. Čiže ako mladého pastiera, ešte s tou pastierskou palicou, sa zobrazuje Abel ako človek významný pred započatím monarchie, čiže keď boli ešte proroci, tzv. Vidci. Tu máme proroka Samuela, ktorý má v rukách ten roh, ktorým pomazal kráľa Saula, potom aj kráľa Davida ešte počas svojho života. Máme tu veľkých prorokov, Izaiáša, máme tu aj Jonáša, ale máme tu aj napríklad, to sú takí dosť viditeľní traja mladenci, ktorí sú z knihy proroka Daniela, tí, čo vlastne boli uvrhnutí do babylonskej pece. Čiže mnohí spravodliví starého zákona sa nachádzajú práve na ikone vzkriesenia Kristovho. Na kompozične bohatších ikonách ešte môžu byť aj v hornej časti ikony proroci ako Jonáš so zvítkom o tom, čo sa stalo, kráľ Dávid alebo Izaiáš, proste tí, ktorí mali nejaké proroctvo o samotnom buď prebývaní v útrobe zeme Mesiáša alebo jeho vzkriesení. Čiže naozaj, keď si človek povšimne celú tú ikonu, tak už akoby nerieši tie udalosti, ktoré tomu všetkému predchádzali, to ukrižovanie, všetky tie strastné udalosti, ktoré si pripomíname počnúc v podstate štvrtkom až končiac tou sobotou, alebo teda pochovaním tela v piatok. Ale tu už je naozaj prenáramná zvesť vzkriesenia Kristovho, ktoré ako slnko, za ktorým potom vychádzajú všetci spravodlivci z útrob zeme, tak aj my s Božou pomocou teda máme nasledovať toto slnko spravodlivosti, aby aj my, keď zostúpime v tom svojom čase do podzemia, aby sme pri jeho druhom slávnom príchode vstali, spoznali a podišli k nemu a poklonili sa mu. Toto by bol možno taký optimistický záver nášho 8-dielného cyklu besied o ikonách sviatočných, alebo vlastne ikonách vášho ikonostasu.
Ja na záver prečítam to venovanie, ktoré vám zostane na tejto ikone vzkriesenia, ktorú verím si niekde v chráme umiestnite. Milovaným otcovi Štefanovi, v zátvorke však, lebo tých Štefanov tu máme viacej, jeho matuške Elenke, jeho pastve, bratom a sestram Christu, na modlitebnú pamiatku z cyklu besied o ikonách ikonostasu chrámu svätého Georgia, Juraja, Pobydonosca, október až december 2020, venuje protodiakon Jan v zátvorke Husar. V Krompachoch 6.12. podľa nového kalendára Mikuláša Nikolája. My si ho ešte posviatkujeme o 2 týždne. Takže toto je môj predčasný darček, ktorým, tak povediac, ukončujem tento cyklus. Verím, že nielen, že ste sa dozvedeli čosi o tých ikonách počas mojich prednášok alebo tých našich besied, ale teda, že aj vo vás zostanú tie slova, tie myšlienky. A vždy, keď pozriete sa na ikony počas tých sviatkov, keď bude tu sa slúžiť svätá liturgia k týmto prázdnikom, budete hneď aj vnímať tú celú udalosť aj prostredníctvom kompozície tých ikon. No, Otče, keď už vstal ku mne, tak nech sa páči, odovzdávam teda ikonu pre vás a vašich veriacich. Ďakujem veľmi pekne.